Celku mladá kapela Heligonika opäť zavítala do Žarnovice po 4 rokoch. V nedeľu po obede odohrala svoj 1,5-hodinový koncert. Žánrovo ľudové piesne, ale aj vlastnú tvorbu z pera dvornej autorky, ale aj solistky, ktorá vydala svoje vlastné CD Danky Bartošovej. V Žarnovici po prvý raz predstavili aj novú mladú posilu 4. člena a 3. heligonkára Filipa Hušťalu. Do polozaplnenej sály prispel aj svojou účasťou autobusový zájazd 50. seniorov z Hliníka. Aj keď nálada spočiatku viazla, v druhej polovici koncertu sa už aj dokonca tancovalo. V prestávke traja vylosovaní diváci od kapely vyhrali ich najnovšie CD.